Pičo. Tak toto je fakt husté tady. Jako, už nechcem nikomu nič vyčítať, ani sťažovať sa. Som rád, že mi aspoň keď môže, tak zostane ten stan, pičo. Teda, pičo, už chcem makať, kurva. Už potrebujem zamakať, pičo. Vole, tady. Puf. Ty vole, foj. Ale sú to humusáci, pičo. No. To budem môcť asi zapaliť oheň, že? Kurva. Nejaké maso upecť, pičo. Na satana, pičo. Matky vyjebané, všade vyhadzujú, takže... Ty vole. Zmrdí skurvený. Čo už, no? Fašisti čakajú sami. Dáme to. Bude to lepšie, pičo. Vole, tam je čo? Nejaká ona... vrtula. Tam je šmiklavka, pičo. Ty vole, ale jaká šmiklavka. Ty vole, fakt tady sa narodiť. No, u nás v Bratislave sa máme tiež už celkom dobre, ne? Či? Poď. Celkom dobre sa už máme aj v Bratislave, ne? Celkom dobre sú parky a... Takéto kontajnery skorej potrebujeme. Pičo. Ešte keby to malo nabíjačku, kunda. Nabíjačku, alebo že by to... Jak dáš do toho kontajnera viacej bordelu, tak ti to dá zadarminiko, hotdog alebo niečo. By to mohlo mať tak, pičo už. Keďže vieme, čo vieme, že ty vole, tady grill takto jebnutý, ty vole. Fajne. Zajtra si môžeme niečo specť. Jak si niečo kúpim, alebo zeženem, alebo nájdeme, alebo dostaneme. Asi si sadnem zajtra, zložím ten stan do piče. Radšej ho schovám do nejakej kurvy a pôjdeme vybaviť, vykeriť žrádlo a tak, lebo potom kontajnery sa mi nechce, radšej spraviť bordel troška alebo sednúť si, aj keď asi si nebudem môcť sednúť pred Lidl, ani pred ten, ale tak máme vybavené penáze a môžeme si sadnúť niekde v meste. Miliarda ľudí, pičo. Kurvy vyjebané. Dal som si sem ešte tu kamene. Nech mi to neodfúkne, odfúklo to kus, ale lepšie to je, no. Ty pičo, fúka tu jak prijebané. Čo maj. Zajtra mám národky, pičo. Sa najebeme na tej party, ty volej, tak zeženem aspoň 50. Ešte aspoň 30 €, ak budem mať, tak pôjdeme do toho Lidl. Teda aj tak tam musím ísť. Furt rozmýšľam úplne, že mám tam ísť, či nemám tam ísť. Mám tam ísť, či nemám tam ísť. Mám 3 tikety, kurva, do Francúzska. Už som v Belgii. Jediná cesta. Môžem ísť aj niekde dole, niekde u Alp, u Nemecka, alebo u hraníc s Nemeckom a tam ísť, no. Ale tak vyzerá to dobrá party, takže rád by som sa tam išiel podívať aspoň na jeden deň. No, čaute.